Hľadali sme údajne utopenú osobu, jednu ženu, ktorá spadla pri moste v potoku Štetníku. Potok bol monitorovaný príslušníkmi aj hasičského záchranného zboru, aj príslušníkmi policajného zboru od mosta, kde údajne pani spadla do potoka, až po Plešivec. Plešivci takisto monitorovali potok, dobrovoľní požiarníci. Ku môjmu člne sme boli 1 plus 3, plus jeden príslušník ešte monitoroval v rybárskych čižmách potok celý. Bolo úspešné toto pátranie? Toto pátranie do tejto hodiny nebolo úspešné, nenašli sme nikoho. Zajtra ráno sa bude zase pokračovať pátranie.